Svätý Jozef, Jozef Nazarecký, pestún Ježiša a manžel Panny Márie, je v Svetom písme spomínaný len na niekoľkých miestach. A predsa jeho životný príbeh vypovedá o nesmiernej oddanosti Bohu. Napriek tomu, že pochádzal z kráľovského pokolenia Dávidovho, bol obyčajným remeselníkom, tesárom. Keď bol Jozef zasnúbený s Máriou a ešte spolu nežili, zistil, že je tehotná. Jozef, ako spravodlivý muž, nechcel vystaviť Máriu verejnej hanbe a preto zamýšľal ju potajomky prepustiť. No v sne sa mu zjavil anjel Pána a povedal: Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu za svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on zachráni svoj ľud z ich hriechov. Jozef, prebudený zo sna, poslúchol anjelové slová a prijal Máriu za svoju manželku, čím sa stal pozemským opatrovníkom Ježiša, Božieho syna. Nasledovala cesta Jozefa a Márie do Betlehema. Je to jeden z najznámejších príbehov v Biblii, ktorý sa spája s narodením Ježiša Krista. Podľa Evanjelia sa Jozef a Mária vydali na cestu z Nazareta do Betlehema kvôli sčítaniu ľudu, ktoré nariadil cisár Augustus. Po narodení Ježiša v Betleheme prijal Jozef ďalší sen od anjela. Bolo to varovanie. Anjel mu povedal, aby utiekol do Egypta. Toto rozhodnutie bolo nevyhnutné na ochranu dieťaťa pred Herodesovým rozkazom povraždiť všetkých novonarodených chlapcov v Betleheme. Jozef pohotovo a statočne poslúchol, čím zachránil svätú rodinu pred nebezpečenstvom. Po Herodesovej smrti sa anjel znovu zjavil Jozefovi vo sne a oznámil mu, že sa môžu vrátiť. Usadili sa v Nazarete, kde Ježiš vyrastal, a učil sa remeslu od svojho pestúna Jozefa. Tradícia hovorí, že svätý Jozef zomrel v náručí Ježiša a Márie, a preto sa stal patrónom hodiny šťastnej smrti. Okrem toho je tiež patrónom robotníkov a remeselníkov, najmä tesárov, stolárov a všetkých, ktorí pracujú rukami. Taktiež je patrónom rodín a otcov, je vzorom lásky, starostlivosti a zodpovednosti. Je i patrónom domova a tých, ktorí hľadajú bývanie. Svätý Jozef je rovnako aj patrónom zasnúbených a manželov. Ale je okrem iného aj patrónom cestovateľov. Jozef je výnimočný tým, že v písme nie je zaznamenané žiadne jeho slovo. Napriek tomu jeho činy hovoria za všetko. Je zobrazovaný s tesárskym náradím, ľaliou či pútnickou palicou. Bol skutočným mužom viery, ktorý sa úplne spoľahol na Boha. Vo svojej tichosti a pracovitej oddanosti je vzorom pre všetkých otcov, manželov a pracujúcich ľudí. Jeho mlčanlivá prítomnosť, obetavá láska a neochvejná viera sú pre nás všetkých vzorom dôvery v Božiu vôľu. Modlíme sa k svätému Jozefovi, aby nás viedol na našej ceste viery a aby nám pomáhal byť vernými Bohu vo všetkých životných okolnostiach. Modlitba k svätému Jozefovi, pestúnovi Ježiša Krista. Láskyplný svätý Jozef, pestún nášho Pána a ochranca svätej rodiny, s pokorou sa k tebe obraciame a prosíme o tvoj príhovor. Prihovor sa za nás u nášho vykupiteľa a preblahoslavenej Panny. Ty si sa s láskou a obetavosťou staral o svätú rodinu, chránil malého Ježiša a Pannu Máriu. Nauč nás byť vernými v službe Bohu, tak ako si bol ty, v tichosti, pracovitosti a pokore. Svätý Jozef, ty si poznal radosť i ťažkosti každodenného života, prihováraj sa za nás v našich skúškach.
Príjmi aj nás pod svoju zvláštnu ochranu. Buď naším ochrancom a mocným orodovníkom v nebi, pomôž našim rodinám rásť v jednote, láske a dôvere v Božiu prozreteľnosť. Chráň nás pred zlom a nauč nás úplne sa odovzdať do Božej vôle, tak ako si to s dôverou činil Ty. Svätý Jozef, pestún Ježiša Krista, oroduj za nás. Neodmietni našu prosbu, ale láskavo ju príjmi a vyslíš. Amen.